Dovoľte, aby som predstavil inžiniera Mareka Imrišeka na ich farme. Sme rodinný poľnohospodársky podnik, hospodáriaci v Nitre už takmer 25 rokov. Ja predstavujem druhú generáciu poľnohospodárov v našej rodine. K dnešnému roku hospodárskemu hospodárime na výmere zhruba 960 hektárov. Venujeme sa čiste rastlinnej výrobe, čiže pestujeme hlavne tržné plodiny, na väčšine výmery obilniny, čiže potravinárskú pšenicu, kukuricu, sladovnícky jačmeň a zhruba na tretine výmery repku olejnú. Za posledných naozaj vyše 20 rokov sme prešli rôznymi technológiami, vyskúšali sme mnoho strojov, mnoho spôsobov obrábania pôdy. Prešli sme aj bezorobnými technológiami, avšak v poslednej dobe sme sa vrátili zväčša ku klasickým technológiám. Teda sme sa rozhodli pre nákup pluhu značky Pettinger. Skúšalo sa v naozaj ťažkých podmienkach. V roku, keď sa vyberal pluh, viaceré značky tu boli na skúšku. Bolo veľmi sucho a tvrdo. Jedine tento pluh obstal ťažké podmienky tvrdej zeme, čiže nevyťahoval sa z pôdy, nebol problém pri práci. Tento pluh spracoval pôdu bezchybne, nádherne, zapracoval pozberové zvyšky, nezostávali po ňom veľké odvaly ani hrudy, pásové odhrňovačky pekne pôdu doslova drobili a stačila už len jedna, maximálne 2 pracovné operácie a mohlo sa ním siať. Ďalšou výhodou s myšami tu máte nejaký problém, keď chceš porovnať bezorebné obrábanie a obrábanie s pluhom? Posledný rok bol celkovo problematický z pohľadu myší a iných škodcov pôdnych a po pluhu vlastne tento problém nebol. Jedine po bezrobných technológiách, kedy prežili naozaj celé kolónie hrabošov a myší. Kdežto naozaj po pluhu bol minimálny problém. Minulý rok sme v podstate ani netrovili repky. Takže keď to zhrnieme, šetrí naftu, ale zároveň šetrí aj ďalšie prostriedky, ktoré sa musia vynaložiť na boj s týmito škodcami. Keď to mám porovnať s bezrobnou technológiou, nároky na ťahovú silu, na naftu a na pracovný čas sú také isté, avšak spracovanie je neporovnateľne lepšie s pluhom v našich podmienkach. Koľko rieš zhruba asi hektárov s týmto pluhom na vašom podniku ročne? Tak približne polovicu výmery. A zhruba asi nejaký taký denný výkon, ako sa pohybuje? Tak keď je dobrá robota, okolo 25 hektárov. A vy s tým oriete v akých podmienkach? Máte ľahké pôdy, ťažké? Máme aj ťažšie, máme aj ľahšie. A vy ste s tým orali, koľko rokov ho fakticky? 2 roky máme ten pluh. Čiže minulý rok bol taký extrémne suchý, tento rok je extrémne blatistý. Je nejako na tom pluhu poznať, že sa inak správa, alebo... Či je suchý rok, alebo mokrý rok, akože pluh sa snaží ísť do zemi. Stojíme pri pluhu, ktorý používaš, je to Servo 6.50 Nova Plus s non-stop istením. Ktoré veci sa tebe najviacej ako obsluhe na tomto pluhu páčia, alebo s ktorými si najviacej spokojný, ktoré by si chcel nejakým spôsobom vyzdvihnúť? Tak výborná vec je vlastne trakčná kontrola, keď je mokrejšie alebo nejaké tvrdšie podmienky, doťažíš si zadnú nápravu traktora, vlastne všetko z kabiny traktora, není problém. Ďalej je toto istenie, nepotrebuješ absolútne vystúpiť, či je tam nejaký kameň alebo čo, skočí to spátky. A takisto rozťahnutie, stiahnutie pluhu, orbového telesa, predná hlava, vlastne nastavenie do brázdy, koľko potrebuješ, aby ti brala. Všetko sa ovláda jednoducho z kabíny traktora. Čiže jedna veľká výhoda každého traktoristu, keď nepotrebuje chytiť do ruky manuálne žiadne nárade, všetko si ovláda z kabíny,
toto je to výhodou. Nepotrebuješ absolútne vystúpiť, ven všetko komplet ovládneš ho z kabíny. Aj využívaš to hydraulické nastavenie, keď ideš treba do nejakého svahu, aby bol ten traktor. Keď je kopec, alebo že sa tam zmenia nejaké podmienky, že vidím, že to nevláze z kabíny, si stiahneš trochu pluh, posunieš predné orbové teleso a ideš ďalej. Čiže traktor nám stále ide na optimálne otáčky s nízkou spotrebou a s maximálnym pracovným nasadením a výkonom tohto pluhu. Áno. Ďalšou vecou, čo vravíš na otáčanie a koleso, na úvrate, ako sa ty otáča. Viem, že si skúšal aj iný pluh. Ty si sám vybral Pettinger ako chlap z praxe, čiže nejakým spôsobom skús aj túto vec popísať, že prečo vlastne bol Pettinger a nie ten iný pluh, ktorý ste testovali na vašom podniku. No skúšali sme aj iné pluhy, aj s inými orbovými telesami, ale čo som skúšal pluhy, tak asi najľahšie išiel s týmto záberom pluh a s týmito hlavami, vlastne 6-različný, vlastne s týmito delenými deskami, čo sú tieto prútové. Koleso vlastne za pluhom je skované, takže takisto keď sa dostaneš niekde k kraju, tak posledná hlava ide vlastne až za kolesom, takže to koleso nemá problém prejsť. Kade prejde skrátka posledná hlava, tade prejde aj koleso, tade sa vejde pluh. Hotovo. Čiže vieš od úvratí, od stĺpov, od šácht a vy ich tu máte veľmi, veľmi veľa, čiže tieto veci využívaš všetky. Ešte jednu vec sa ťa chcem spýtať, to prvé orbové teleso, využívaš, že ho vieš dať do brázdy? Využívam to hlavne, keď idem do kopca a vidím, že nechcem sťahovať pluh, že už mi vlastne ten traktor stráca trochu otáčky, tak tú prednú hlavu si posuniem až do brázdy a vlastne ťahám to ako patorák. Keď sú ideálne podmienky pod tú repku, tak vlastne po týchto pásových deskách sa nám to lepšie rozpadáva a všimol som si skrátka, že aj ten pluh ide ľahšie, jak s plnými deskami. Jediná vec, čo sa nastavuje na tomto pluhu ručne, je hĺbka orby a nastavuje sa to systémom týchto klipsní, vlastne čo sa tu, a jedna klipsňa zodpovedá približne 2 cm hĺbky. To si dáš, zarazíš spátky, zaistíš, zakrieš. To je jediná vec, čo sa nastavuje. Je to dobrý pluh.